Dobrý deň, milé deti. Dnešná rozprávka sa volá Ako Dimetrodon hľadal šport. Čo to vlastne znamená? Jednoho dňa sa pán Dimetrodon Ondra, čo bol ináč veľký pracant, seriózna osoba, vydal na pravidelnú lekársku prehliadku. Nie, že by sa mu tam dáko chcelo, alebo ho niečo priam trápilo, alebo tak niečo, ale doba nazrela, už bol v čakárni a dúfal, že to bude iba nejaká formalita. No jo, no, mumlal pán lekár, keď sa pozeral na výsledky testov. Tak je to v poriadku, môžem ísť? Pýtal sa Ondrej. No, najskôr mi povedzte, čo robíte za šport, nedal sa odbiť praktik. Ako čo? Šport? Jasné, že nič. Ani nerozeznám futbal od, ja neviem, golfu. No, lekárovi sa to nezdalo ani zamak vtipné. No, keď odhľadnem od toho pandera, tak je tu nadváha, vysoký tlak, vedchozrakosť a hlavne útrobný tuk. Sľubte mi, že sa za týždeň stavíte a dáte mi dobrú správu, že ste sa vrhli na nejaký šport. Alebo mi to napíšte do online systému, čo som nedávno zaviedol. Áno? No a tu vidíme pána Dimetrodona, ako je rozhodený po tom, čo opustil ordináciu. Nevie, čo si má vôbec myslieť. Vyliezol z dverí ako vo snoch. Doma na internete našiel niečo hrozné o tom útrobnom alebo viscerálnom tuku, ktorý teraz tvoril asi 22% jeho telesnej hmotnosti. No, ale áno, tak áno. Asi potrebujem, aby ma niekto takto pošťuchol. Na rebrík nevyleziem, do schodov sa zadýchavam, autobus nedobehnem, kolená ma bolia, no tak teda dobrá. Hovoril si v duchu Ondrej. A hneď sa vydal do obchodu so športovým náradím, aby zmapoval situáciu. Predávači sa síce nenápadne uškrnuli, pretože takýchto rýchlo športovcov už ste pár videli, ale inak boli úslužnosť sama. Čímže môžeme poslúžiť, vážený pane? No, potreboval by som niečo, čím by som rýchlo vyriešil útrobný tuk. Šiel na to náš hrdina bez okolkov. Aha, no tak to môžeme skúsiť, povedzme bicykel. Tu ich je pár na výber. No, milé deti, Ondrej sa nedokázal vysápať ani do sedla, nedosiahol na šlápky a bol rád, že neurobil v obchode nejakú škodu. Ešte, že niekomu napadlo, že to môže skúsiť s kolobežkou, že to nie je už dávno iba pre deti. A tak si teda ku kolobežke ešte prikúpil helmu, hustilku a chrániče kolien a lakťov iba tak pre istotu. Cez víkend sa hneď vydal na dlhú okružnú cestu, okrem iného vedúci aj k rybníku blízko dediny. No rovno musíme povedať, že jeho hrebeň mu na kolobežke robil skôr problémy. Ťažko držal balans a keď fúkalo zo strany, bol často na zemi. A to najhoršie malo ešte len prísť. Keď míňal rybník, koho to nevidí? Spolužiaka Spinosaura Jána. Nie, že by ho na základke priam šikanoval, to nie, ale uťahoval si z neho pri každej príležitosti, teda, aby to bolo zrejme, Ján si uťahoval z Ondreja, nie naopak. Ondra si práve teraz prial byť neviditeľný a o to viac bol neprehliadnutelný. A pozrime sa, koho to sem čerti nesú, snad to nie je to nemehlo Ondrej, a na čem to ideš? A tá helma, tie chrániče. Nerob drahoty a skoč šípku do rybníka. No a aby toho nebolo málo, partička velociraptorov, ktorá sa tu tiež potlkala, si hneď prisadila. A páne, nemohli by ste nám pritiahnuť tamle ten paddleboard, čo nám uplával na druhú stranu rybníka? Na nás je to veľmi ďaleko, ale taký borec ako vy sa tam dostane raz, dva.
Tu vidíme Spinosaura Jána. Tiež má taký hrebeň na chrbte, ale je oveľa väčší než Dimetrodon. No, Ondrej bol ako v snoch. Ešte k nemu zavanula vôňa hranoliek z bufetu a vyzeralo to, že sa oňho pokúša porážka. Kým o útrobnom tuku nevedel, tak si nič nepripúšťal. A teraz na sebe vidia príznaky všetkých možných civilizačných chorôb. Ale áno, tak áno, čo ste to hovorili, s čím chcete pomôcť? Snažil sa odviesť pozornosť a zmeniť tému. No predsa, tamto, ten paddleboard, keby ste bol tak hodný. No, Ondra do rybníka neskočil, ale pomaly zliezol po schodíkoch a už sa pachtil na druhú stranu. Tuk ho nadnášal, tučná koža zabránila prechladnutiu a zlosť mu dodávala silu. Občas sa musel zamerať, vyhnúť plavajúcim vetvám, ale už bol pri paddleboarde. Chňapol po ňom oboma rukami, v podstate ho stiahol pod seba, než aby sa na ňo skúšal liesť a tým sa ďalej strápňoval. A v tom sa to stalo. Zadul vietor a hrebeň na chrbte, ktorý mu robil problémy na kolobežke, zafungoval ako plachta. Šup! A bol na úplne najzdálenejšom cípe rybníka. A potom zafúkal z druhej strany a už bol zase pri brehu bufetu. Jano, aj velociraptorovia sa zmohli na jediné slovo. Rešpekt. A tak sa náš Dimetrodon stal hrdinom dňa aj celej tohtoročnej kúpacej sezóny. Na rybníku trávil každú voľnú chvíľu, bez ohľadu na počasie, nadobudol stratenú rovnováhu, riadne sa opálil, osvalil a na poliklinike dostal diplom Transformácia roka. A to je, milé deti, pre dnešek všechno. Nezabudnite dať odber, like, zvonček a dovidenia pri zase inej rozprávke.